Ahojte, čaute, vítam vás pri novom videu po veľmi dlhom čase. Rozhodol som sa využiť jedno staršie video, ktoré som našiel v počítači ešte s mojou milovanou SVčkou. A dneska, keďže je začiatok sezóny, som sa rozhodol natočiť niečo pre vás o tom, ako si po zime vytiahnuť motorku z garáže, ako to urobiť tak, aby to bolo bezpečné, aby ste predišli nejakým chýbam motorky alebo nedaj Bože nejakým pádom. Takže predtým, ako svoju motorku naštartujete po zimnom spánku, je potrebné vykonať rad vecí, aby ste si ju pripravili na sezónu a mohli si tak bezstarostne jazdiť naprieč krajinami. Takže poďme sa teda pozrieť na to, čo konkrétne všetko je treba vykonať. Základom je najmä baterka. Ak ste pred zimou odložili motorku len tak do kúta garáže a viac ste sa na ňu počas zimy nepozreli, tak môže nastať problém, keď ju musíte naštartovať. Ak ste počas zimy nenabili batériu aspoň raz, v lepšom prípade niekedy aj viackrát, tak batéria nemusí mať dosť sil na to, aby naštartovala motor, nakoľko nereaguje dobre na nečinnosť. V tom prípade treba zobrať špeciálnu nabíjačku určenú na nabíjanie batériek pre motorky a dúfať, že vlastne tým, že ste nechali batériu celú zimu pripojenú, tak ešte že neodišla. Tieto nabíjačky vám sami doplnia potrebnú dávku prúdu, niektoré dokonca aj skontrolujú, či sú správne pripájane káble ku kontaktom, ale pre istotu je lepšie si to odkontrolovať sám. Batérie motocyklov, ktoré sú dlhšie dobu nečinné, vytvoria na doskách akumulátora sulfatáciu, čo vám vlastne spôsobí značný pokles do východu batérie, výkonu, životnosti a samotného prenosu prúdu cez tento kontakt. Sulfatácia je stav, kedy sa na doskách akumulátora vlastne usádzajú kryštáliky a batéria zásadným spôsobom mení svoje vlastnosti a tým sa vlastne poškodzuje. Čiže ako prvé je dôležité skontrolovať si baterku v 6 krokoch. Ako prvý pozrite sa na ňu, vizuálne skontrolujte batériu, či je vlastne všetko v poriadku. Batérie motocyklov by ste mali skontrolovať aspoň raz za mesiac, ale tu povedzme si na rovinu, kto to robí, keď motorka ide. Po druhé, vyčistite si svorky. Čistenie svoriek je veľmi dôležité, aby ste zabránili korózii, ktorá môže spôsobiť problémy s naštartovaním motocyklu. Pravidelné čistenie zabraňuje hromadeniu nečistôt a usadení. Po tretie, skontrolujte si konektory a síce uistite sa, či nie sú konektory uvoľnené. Uvoľnené konektory môžu spôsobiť to, že motorka sa nenaštartuje alebo začne po štarte ísť nejak prerušovanie. A toto by ste mali vykonať aj v prípade nejakej nehody alebo nejakých problémov so štartovaním. Po štvrté, pozrite sa, či batéria nikde nevyteká. Spolu s pravidelnou údržbou je potrebné skontrolovať aj nitesnosti alebo či nie je batéria mokrá. Niekedy sa voda dostane do púzdra a spôsobí hrdzavenie kovových konektorov, čo môže znamenať problém, ktorý treba okamžite potom riešiť. Po piate, doplňte vodu. Ak používate bežné motocyklové batérie, je potrebné elektrolytické články doplniť destilovanou vodou. Destilovaná voda sa odporúča preto, lebo neobsahuje čistoty a minerály ako voda z vodovodu. A teda týmto nezaťažuje batériu a batérka tým vydrží dlhšie. Hladina vody by sa mala tiež kontrolovať pravidelne aspoň raz za mesiac. Šiestý krok, nabite batériu. Batérie motocyklov by sa mali nabíjať aspoň raz za týždeň, údajne. Keď sa úplne vyčerpajú, môže to skrátiť ich životnosť a odtojiť to ich výkon. Ak však jazdíte pravidelne, tak samotnou jazdou sa vždy baterka dostatočne dobije a nie je potrebné to riešiť. Ďalšie, na čo sa určite treba pozrieť, je palivová sústava. Palivová sústava spolu s batériou motocykla zodpovedá za stav a chod motorky. Tak, ako sa môžete dočítať aj všade na internete, palivová sústava zabezpečuje najmä prechod paliva z palivovej nádrže pomocou palivového čerpadla do karburátora alebo do strekovacieho ventilu. Palivový systém je jedným z najčastejších mechanických problémov pred sezónou, je to najmä tým, že väčšina motorkárov nepridáva stabilizátor do paliva pred tým, ako idú odložiť svoju motorku na zimu. Problém nastáva v tom, že staré palivo sa zmení na mazľavý lak, ktorý môže uchať priechody v palivovom systéme. To sa týka najmä motocyklov s karburátormi, ale môže to výrazne ovplyvniť aj motorky so strekovaním. V mojej skúsenosti motorka so strekovaním nemala problém naštartovať, avšak keď som mal motorku s karburátormi, musel som
najar tieto karburátory vyčistiť, takisto vyčistiť sviečky, lebo nechcel naštartovať. V prípade, ak ste pred odstávkou priplavili palivovú sústavu na odpočinok, nemusíte sa báť toho, že by nastali nejaké problémy. Na druhej strane, ak ste túto úlohu zanedbali, môžete sa pripraviť, že strávite určitý čas pri čistení palivového systému. Ak je palivo v nádrži staré, je lepšie vypustiť ho z nádrže, prípadne spolu s tým vypustiť aj karburátor. To môže zabrániť cirkulácii zastaralého paliva v systéme. Ak aj napriek tomu však vaša motorka nefunguje správne, je lepšie už, keď si neviete dať rady, navštíviť nejaký autoservis a poradiť sa s nejakým odborníkom. Ďalší bod, veľmi dôležitý, ktorý je asi najzásadnejší, je kontrola brzdového systému, bez toho by ste ani nemali na motorku vysadnúť. Zvyšenú pozornosť treba venovať celému brzdovému systému motorky. Pri kontrole brzdového systému nejde len o vizuálnu kontrolu, ale aj o kontrolu brzdových doštičiek a brzdovej kvapaliny. Pozrite sa na priestory alebo na hlavné brzdové válce, aby ste zistili, či hladina brzdovej kvapaliny je dobrá a v prípade potreby udoplňte. Ak má brzdová kvapalina farbu ako jablková šťava alebo tmavšiu, tak už je určite čas na výmenu. Ďalej sa pozrite bližšie aj na brzdové strmenie, aby ste videli, koľko materiálu brzdovej dostičky ostáva. Obloženie na brzdových dostičkách by nemalo byť menej ako 1 mm, v opačnom prípade je potrebná výmena. Väčšina brzdových dostičiek má zárez do podložky ako indikátor opotrebenia. Ak máte o tomto pochybnosti, radšej si to vymente, je to lacné a je to dobrá poistka pre vás. Taktiež je potrebné skontrolovať aj predné páčky a to, či vyvíjajú tlak a neprepadajú sa. Samozrejme, netreba zabudnúť ani na kontrolu tesnenia spojov, brzdové svetlá a ich funkčnosť, ozdušnenie systému či odmastnenie brzdových kotúčov. Súčasné brzdové systémy sú zložitejšie a na ich výmenu potrebujete mať určité znalosti o problematiku. Určité časti si viete aj sami skontrolovať, ako vymeniť opotrebované dosky za nové. V iných prípadoch je však lepšie, si myslím, obrátiť sa na servis a motorku prenechať do rúk odborníka. Ďalším bodom je kontrola oleja a filtrov. Súčasťou prípravy motorky na sezónu je určite nepochybne kontrola olejov a filtrov a v prípade potreby aj ich výmena. Tak ako pri olejoch a filtroch v aute, tak platí aj pri motorkách pravidlo, že ich treba pravidelne meniť. Ak nechcete zaťažiť svoju peňaženku zbytočnými výdavkami, mali by ste venovať pozornosť aj množstvu motorového oleja a chladiacej kvapaliny, ktorú je potrebné vymieňať aspoň každé 2 roky. Pred letom skontrolujte jej hladinu a prípadne dolejte. Pri olejoch sa odporúča výmena každé 2 roky, čo odporúčajú nielen výrobcovia, ale aj skúsení motorkári. To isté platí aj pri filtroch, najmä pri vzduchovom filtri, ktorý sa počas jazd na motorke veľmi zanáša. Vzduchový filter je potrebné skontrolovať aj po dlhšej nečinnosti motorky, nakoľko sa častokrát vyskytujú prípady, kedy sa nájdú vo vzduchovom filtri hniezda od hlodavcov a je potrebné tieto nečistoty odstrániť, ale najlepšie je vymeniť filter. Ďalším veľmi dôležitým faktorom predtým, než vyjdete, je skontrolovať si tlak v pneumatikách, lebo počas zimy môže výrazne poklesnúť a nič neovplyvní manipuláciu o potrebovanie viac ako veľmi nízky tlak v pneumatikách. Ak majú pneumatiky nízky tlak, je ovládanie náročnejšie a nebezpečnejšie. V opačnom prípade, ak majú väčší tlak, ako sú predpísané normy, zvyšuje sa zase riziko šmyku, lebo sa znižuje kontaktná plocha medzi cestou a pneumatikou. Tieto hodnoty môžete nájsť v užívateľskej príručke alebo sú uvedené aj v motorke niekde v blízkosti zadného kolesa. V rámci dizajnu pneumatik zistíte, v akom je stave a či sa neoddelujú jednotlivé vrstvy. A čo ešte napríklad lánka ako spojkové? Ďalšia súčastka je to, ktorú by ste určite mali skontrolovať. Ak sa vám nepohybujú voľne, je potrebné ich namazať. Ďalej by nemali byť roztrapkané a keď nájdete, ihneď ich vymente. Nakoniec prejdete celú motorku a utiahnite všetky voľné upevňovacie prvky. Čo ešte skontrolovať? Keď už vlastne ste v plnom prúde s touto prípravou, pozrite sa aj na reťaz svojej motorky. Reťaz by nemala vykazovať známky zaseknutia, ale má byť dostatočne napnutá. Ak máte podozrenie uvoľnenej reťaze, dokážete si ju svojpomocne opraviť podľa tohto videa, ktoré vám dám do popisu. Keď máte všetko v poriadku, pozrite sa ešte, či máte reťaz dostatočne namazanú, môžete na to použiť sprej alebo olej, ktorý aplikujete za teplá hneď po jazde. Prípravky by mali čo najviac odolávať odstredivým silám a držať sa trecích ploch a tak ochrániť reťaz. S tým vám môže pomôcť sprej na reťaze Liquimoly, ktorý odporúčam. Predtým, ako vyštartujete, si skontrolujete, či vám netreba náhodou navštíviť ešte aj STK. Hlavne v týchto koronačasoch je dosť možné, že ste na to zabudli, pretože sa to odkladalo. A treba to urobiť. Taktiež netreba zabudnúť na kontrolu svetiel, čo by sa malo vykonávať prakticky pred každou jazdou, ale minimálne určite treba skontrolovať pred svojou prvou javnou jazdou. A posledný bod, piaty,
či ste nezabudli na seba. Lebo na záver, keď ste si svoju motorku už pripravili na sezónu, je rád na vás. Na to, aby vám nič nebránilo vyštartovať na cesty, je potrebné skontrolovať si odev. Ak je na tom vašom oblečenie chrániče, prilba, nie sú niektoré poškodené, staré alebo nechybe vám nejaká časť odevu, určite si doplňte výbavu a dbajte o seba, ide predsa o naše zdravie a je na vás, aby ste sa čo najlepšie chránili. A teraz, keď už máte svoju motorku pripravenú, môžete sa vydať za dobrodružstvom, hlavne nezabudnite myslieť na bezpečnosť a dodržujte pravidlá cestnej premávky, aby ste tak ochránili nielen seba, ale aj ostatných vodičov na cestách. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, toto je koniec môjho videa. V ďalšom videu sa pozrieme na techniku jazdy a taktiež si povieme niečo o bezpečnej povinnej výbave motorkára. Takže ďakujem, čaute, jazdite bezpečne a hlavne zábavne.